Ahojte, vybral som sa na taký dvojdňový výlet s menšou výzvou, že si so sebou nevezmem žiadne jedlo ani žiadne pomôcky na založenie ohňa, čiže žiadne kresadlo ani zápalky pri sebe nemám. A čo sa týka potravy, tak všetko si budem musieť nájsť v lese. To sa nachádzam v takejto oblasti, tak tam niekde sa vydám, pohľadám si nejaké jedové byliny, možno nejaké slimáky, uvidím čo nájdem. A čo sa týka založenia ohňa, tak chcem zakladať oheň trením pomocou luku, takzvaný bow drill. No vidím, či sa mi to vôbec podarí, lebo včera skoro celý deň pršalo. Ešte je mokrá aj tráva. Nedávno vyšlo slnko, lebo bola hmla. A teraz bolo hmlisto. Tak sa idem teraz niekde poobzerať po nejakých materiáloch na založenie ohňa, prípadne nejakých bylinách. No a bylin si niečo večer uvarím, samozrejme, ak sa mi podarí založiť ten oheň. Idem skontrolovať, či nájdem nejakú suchú trávu. Tam vidím brezu, tak z nej si trošku vezmem. A keďže teraz vyšlo slnko, je pekne, tak ten materiál, čo si nájdem na založenie ohňa, či už drevo alebo suchú trávu, tak si na slnku pekne vysuším, aby som si k večeru alebo počas dňa mohol niekde rozložiť oheň a nejakým spôsobom ho preniesť do táboriska. Ešte neviem ani kde vlastne pôjdem. A tak priebehu dňa si nájdem nejaké vhodné miestečko. V prvom rade teraz idem nazbierať nejaké byliny a ten materiál. Pomaly sa blížim k breze, že si vezmem troška kôry a tu práve som zbadal, že je tu meta. Tak si vezmem a večer si spravím čaj. Ešte tu vidím skoro cel, tak sa možno pozbieram. No uvidíme, čo všetko nájdem, aby som si mohol spraviť nejakú vydatnú potravu. Čiže plánujem nájsť kozonovú hoscovú zo žihľavy. Vezmem listy alebo semena. Začínajú pomaly dozrievať alebo kvitnú čípky. Tak z nich si vezmem, ak niečo nájdem. Dneska je fakt nádherne. Nachádzam sa v takej oblasti, tam v pozadí vidno nejaké kopce. Tam sú borovice, čiže ďalší spôsob, ktorý môže pomôcť nejakým spôsobom založiť oheň. Idem si zebrať tú metu, aby som ho nestratil. Tak to je jej kopec. Nádherne vonia. Takže väčšie určite použijem do čaju. Vidím k breze, že si vezmem troška kôry a tu práve som zbadal, že je tu meta. Tak si vezmem a večer si spravím čaj. Ešte tu vidím skoro cel, tak sa možno pozbieram. No uvidíme, čo všetko nájdem, aby som si mohol spraviť nejakú vydatnú potravu. Čiže plánujem nájsť kozonovú hoscovú zo žihľavy. Vezmem listy alebo semena. Začínajú pomaly dozrievať alebo kvitnú čípky. Tak z nich si vezmem, ak niečo nájdem. Dneska je fakt nádherne. Nachádzam sa v takej oblasti. Tam v pozadí vidno nejaké kopce. Tam sú borovice, čiže ďalší spôsob, ktorý môže pomôcť nejakým spôsobom založiť oheň. Idem si zebrať tú metu, aby som ho nestratil. Tak to je jej kopec. Nádherne vonia. Takže väčšie určite použijem do čaju. Vytiahol som si
Arafatku z ruksaka. Po nej si idem nazbierať tú metu a ďalšie byliny, ktoré nájdem. Arafatku väčšinou využívam, keď je takýto slnečný deň, že si ju trošku namočím a dám si ju na hlavu, aby som sa schladil, alebo keď idem večer spať, tak si ju dám do spacáka, používam ju ako vankuš. Lepšie sa mi tak proste spí. No, tak si idem natrhať už tú metu. To je kopec, čo je fajn. Fakt nádherné vonia, teším sa na ten čaj. Smerom k breze som našiel jednu bylinu, ktorú si nazbieram, čiže ide o kozonovú hoscovú. Jej hlavné rozpoznávacie znaky sú také, že keď ju trošku rozdrvíte v rukách, tak vonia ako petržlen. Ďalší jej znak. Otrhnem túto väčšiu. Dúfam, že to bude na kamere vidno. Tak má ako keby, ak by to mobil dobre zaostri, taký trojuholníkový tvar z tónky. Takže takto vyzerá kozonová hoscová. Podotýkam, ešte je tu jedna taká podobná rastlina, ale tá má na sebe trne, ktorú rozhodne nezbierajte. Čiže kozonová, ako som povedal, má trojuholníkový tvar z tónky a má vôňu po petržlene. Idem si ju nazbírať. Už som pri breze. Idem si nazbírať kôru. Vlastne iba tieto šupinky. Nejdem stromu zbytočne obližovať. A ako som sa tu poobzeral, tak v tých miestach vidno huby, plávky. Tak aj tie si vezmem na obed alebo večeru, ktorú si spravím. Teším sa na jar, keď breza bude vypúšťať brezovú miazgu. Pôjdem si z nej nabrať. Je to tu také zarastené, tam som sa predieral. Nazbieram si tu kôru a popozerám sa po nejakej žihľavé a už budem zháňať aj materiál na bow drill. Tá kôra je ešte mokrá, cítim to. Tak si ju dám do vrecka. Nech sa mi trošku zohreje a usuší. Potom pôjdem zobrať aj tie huby. To sú dva. Tam vidno. No, vidíme, aká sa mi večera podarí spraviť. Ale mala by byť celku chutná. Ešte si nájdem rebríček obyčajný. V prípade nejaké korenisté byliny. Nech to má ako takú chuť. Ešte tie huby tomu pridajú svoju chuť. Čiže bude to celkom výživná, chutná polievka. A pridáme tam možno trošku bielkovin, čiže nejaké to účinné koníky, prípadne slimáky. Pochodil som tu po okolí. Ponachádzal som v tých miestach, ako ukazujem, huby. Našiel som plávky, muchotravku ružovkastu, suchohríb, ridziky, bol ich tam kopec tých ridzikov, ale nechcem ich brať. To, čo som našiel, si myslím, že mi bohate stačí na obed a na večeru, prípadne ak budem chcieť niečo na raňajky, tak si tu zbehnem na toto miesto a pozbieram si, čo mi bude treba. Uvidíme, aký hladný budem. V tomto mieste ma zaujali
tieto dva smreky hrubé a fakt dosť vysoké. Z jedného vytekala žilica. Dobre ju vidno. A ten druhý je fakt hrubý. Nádherné stromy. Tam vidím liesku, tak sa pôjdem pozrieť, či nájdem hodný materiál na založenie ohňa trením. Niečo som si už pozbieral, čiže lúk mám, vrták, ale ešte sa obzriem po vrtáku z iného dreva. Môj ďalší plán je taký, že si ponachádzam tie vhodné dreva na založenie ohňa trením, nájdem si suchú trávu, potom vybehnem niekde na saniečko, tam ten materiál nechám presušiť, potom si pomaličky začnem hľadať nejaké miesto, kde prenocujem. Aj keď pozerám, že tu je to tiež celku fajn, celkom také pekné miesto, tak dosť uvažujem nad tým, že či sa tu potom k večeru nevrátim. Uvidím ešte, ako sa situácia vyvinie. Idem sa ešte pozrieť tam, tomu stromu, smreku. Je tu nádherná príroda. Dneska je pekný deň, slnečno, okolo 24-25 stupňov. Tak prečo neísť vonku, prečo to nevyužiť, nevyskúšať si nejaké tie techniky zo zalesáctva, či už oheň trením, alebo vyskúšať ďalšie jedové byliny, ktoré som sa naučil, a celkovo tie svoje skúsenosti postupne rozširovať, skúšať nové veci, v niečom sa zlepšiť. Proste každá nejaká takáto prechádzka má svoj zmysel. Určite by ste to mali využívať, pokiaľ máte čas a chuť sa učiť takýmto veciam, ktoré boli kedysi pred pár rokmi, vlastne ešte pred 100 rokmi alebo aj menej, bežnou súčasťou, že ľudia využívali tú prírodu, dá sa povedať, že na maximum, nemyslím tak, že ju likvidovali a brali si z nej všetko, čo proste chcú, bez toho, aby ju nejako o to požiadali. Myslel som to skôr v takom zmysle, že tú prírodu využívali rozumným spôsobom, tak ako kedysi naši predkovia. Proste tá príroda im dokázala, vlastne aj teraz vám príroda dokáže dať všetko, v podstate čo potrebujete, či už je to od vody, prípadne nejakej potravy, taktiež od prístrešku. V podstate všetko, čo chcete, vám príroda poskytuje, tak keď sa v nej pohybujete, tak by ste mali byť k nej, ako by som povedal to správne, mali by ste ju rešpektovať, dbať na tie jej zákony, zbytočne ju nejako nenarušovať, nelikvidovať. Správať sa v horách, v lesoch, ticho. Môžete potom po prípade nejako zbadať zver, keď ste potichu. Mne sa tak minule stalo, že som sa potichu prechádzal pri takých brezách a popri tom asi 5 metrov po ľavej strane som videl srnku, ktorá si ma aj nevšimla, bol som pri strome. Bol to pekný zážitok. Čiže aj takéto zážitky vo krásne chvíle môžete prežívať v prírode. Vravím, že takéto zážitky, spomienky sú proste na nezaplatenie. Aj tento smrek je krásny. Dúfam, že to bude dobre vidno, lebo z pravej strany mi svieti slniečko. Je to proste nádhera. Večer, keď si založím oheň, tak sa pokúsim si spraviť takú menšiu piecku, ak nájdem vhodné skaly, a potom vám ukážem, ako sa postarať o ohnisko, keď proste už oheň vyhasne, ale to vlastne urobím až na druhý deň. Ale poviem vám tie základy, na aký spôsob to robím ja, keď sa pohybujem niekde po prírode, že keď mám oheň a potom ho uhasím,
spravím to tak, aby proste to miesto ostalo v podstate ako keby také nedotknuté, tak sa to snažím všetko zakopať a dať to do pôvodného stavu, ale to si ukážeme zajtra ráno. No, teraz som sa trošku rozkecal, tak sa idem pozrieť na tú liesku, či tam je nejaký vhodný materiál. A potom, keď bude niečo zaujímavé, tak to natočím. Presunul som sa ďalej. Tam nižšie je potok. Neviem, či ho počujete. No a našiel som miesto so suchou trávou, síce ešte taká navohnutá, ale niečo si pozbieram, dám si to do vrecka. Krásne zvuky. Tam pozadí mi nejaký vtáčik spieva. Tak si nazbieram tú trávu suchú. Tam ešte vidím brezu, tak možno z nej trošku niečo vezmem. Krásne zvuky. Tam dole, keď som bol pri potoku, si vám ho aj idem ukázať, aby ste vedeli, o akom potoku rozprávam. Ten potočik je v podstate taký tichý a mám strašne rád tie zvuky, keď takto potok preteká. Mňa osobne to veľmi ukľudňuje. Musím prekročiť. Dúfam, že je to na kameru dobre počuť. Celko je hlboký ten potok, čiže po prípade by sa to dala vykonať nejaká hygiena. Ešte som chcel povedať, že keď je takýto snečný teplý deň a pohybujete sa niekde vonku, tak si dávajte pozor na pitný režim, aby ste neboli dehydrovaní, lebo v takomto teple sa vám to môže stať veľmi rýchlo, čiže keď pociťujete už taký stav, že ste trošku vysmednutí, tak sa napíte a predídete zbytočne nejakým nepríjemnostiam, či už úpalu alebo bolesti hlavy, keď ste dehydrovaní. Tuto to obídem a pôjdem si zabrať suchú trávu. Som prešiel nejakú časť lesa, tam po okolí som pochodil okruh asi pol kilometra. V okolí je celkom dosť potokov, čiže o vodu sa nemusím až tak báť. Zo sebou mám 2 litre, čiže by mi to malo vydržať na tie 2 dni, že dnes a zajtra po prípade, ak to miniem, tak zbehnem k potoku, naberiem si čo mi treba. Vodu taktiež využijem na varenie potravy, ktorú som si ponachádzal, čiže keď to zrekapitulujem, našiel som si nejaké rastliny jedové, ešte zbehnem po žihľavu, tu si vezmem, uvarím, mám kozonovú hoscovú, našiel som niekoľko húb, ktoré si uvarím, čiže aj tých je tu pomerne dosť v okolí, čiže potraviny alebo jedlo mám v podstate zaobstarané. Tu zda vidno také ako keby kriky, no a sú to vlastne maliny, ktoré si taktiež nazbieram, čo najviac môžem. Rozmýšľam, že si vezmem aj listy, z ktorých si spravím čaj. Čiže metovo-malinový čaj, mohol by to byť fajn. Tam ďalej vidno borovice. Behnem ku ním. V prípade si z nich vezmem asi jeden suchý konár, ktorý môže obsahovať masné drevo. Tak uvidíme, čo tu z okolia ešte dokážem zúžitkovať. Je mi pomerne teplo, tak sa snažím piť čo najviac vody. Mám už nejakú tú ohnivú dosku, ktorú ešte opracujem. Všetko to opracujem. Položím na slnko, nech to poriadne všetko preschne a
o niekoľko hodín, čo je možno o 3-4 hodiny sa pokúsim rozložiť oheň. Spravím si jedlo, najem sa, poprípade si zase niečo nazbieram. No a potom ku večeru si už budem hľadať nejaký prístrešok. Ešte by som chcel nájsť trudnatec kopytovitý, to by bolo fajn, ak by som ho našiel. Lebo takýmto spôsobom by som ho mohol dať do ohňa, on by vlastne chytil uhlík a týmto spôsobom by som dokázal preniesť oheň na miesto, kde by som mohol ísť taboriť, lebo ešte sa neviem rozhodnúť, či sa vrátim tamtým smerom, ako som bol, alebo ostanem tu, tak uvidíme. Ale ak ohnivá sada bude fungovať ako má, takže ak bude fungovať ohnivá sada tak ako má, tak nebudem musieť hľadať trudnatec kopytovitý a dokážem ohnivou sadou rozložiť oheň v podstate kdekoľvek, len si zozbieram materiál, čo potrebujem, tak vlastne plánujem, že si zozbieram ten materiál, dám si ho poriadne usúšiť, budem ho mať celý čas pri sebe, čiže ak budem chcieť ráno založiť oheň, tak materiál bude 100% fungovať, taktiež aj tá ohnivá sada, taktiež budem mať stále celý čas pri sebe, aby mi nezvohla cez noc, neviem ani aké má byť počasie, ešte sa budem musieť pozrieť, ale tak zatiaľ to vyzerá na pekný deň, uvidíme, čo bude v noci. Ohnivú sadu som už pripravil, tak pomaly sa budem chystať na rozloženie ohňa trením. Už v podstate všetko mám urobené, som si predvrtal aj dierku, ešte urobím zárez. Lúk mám položené nástroje, ktoré používam, to pielka a lôž od českého kováča Romana Švarca, vyzerá asi takto. V najbližšej dobe budem robiť retenziu aj na tento nôž. Takže to len tak pomimo. A tu sa mi suší tráva. Seno, ktoré som našiel. Pierko, to si vezmem dolu na pamiatku. Mám tu brezovú kôru. A ešte v tejto časti tu som si strúha vlastne opracovával som tú ohnivú dosku. A ešte tu mám humáčiky z bodliaka a trošku brezovej kôry. Tuto mám kôru, čo som si odložil, ale tá ešte, a táto by už mohla byť trošku suchá, tak to asi vezmem. A tu mám prichystanú tú kozonohu. Tam pod kozonohou sa nachádza meta. Tak vyskúšam teraz rozložiť ten oheň, čo by som sa najedol. Keď sa najem, keď sa mi podarí rozložiť oheň a uvarím si jedlo, tak pôjdem znova niečo nazbierať, aby som mal na večeru, prípadne ráno. Tam v tých miestach by sa mali nachádzať maliny, trošku som tam pochodil, ale nič moc som nenašiel, iba pár malín, asi 5. Tak všetko som zjedol, z tej strany sú trošku mraky, tak občas zahrmí, ale nie je to nič hrozné. Dúfam, že sa nespustí nejaký liak. Dúfam, že to tu nepríde. No dobre, takže kozonoha je pripravená. Potom si pôjdem nazbierať aj žihľavu, alebo semena zo žihľavy. To by som si dal možno ako večeru. Uvarím tie hríby. No a uvidí sa potom, čo ďalej. Tak môžeme ísť na to rozloženie ohňa. Trošku som sa zadýchal, asi po pol hodine sa mi podarilo spraviť uhlík. Teraz ho prenesiem do hniezda, rozfúkam oheň a začnem konečne variť. Oheň mi horí, medzi tým sa trošku zatiahol. To som sa pri tom boudrile unavil. Ešte som skúšal spraviť ďalšie uhlíky. No, vždy mi to potom vyhaslo. Je to z takého dôvodu, že včera dosť pršalo a vlastne aj táto ohnivá doska, ešte keď som ju bral, tak bola z nej cítiť vlhkosť, čiže bol fakt veľké šťastie, že som tedy na prvýkrát spravil ten uhlík.
lebo na viackrát sa mi to už nedarilo. Mal som dokonca aj dva vrtáky, ako môžete vidieť, obidva som ho potreboval. Čiže len raz sa mi podarilo rozložiť oheň, v podstate ten uhlík spraviť. Teraz idem spraviť. Myslel som si, že to urobím obed tú kozonohu, ale nakoniec to bude večera, lebo necítil som ani taký hlad. Rozmýšľam, že tú spomínanú žihľavu si dám asi na raňajky. Čiže boldr osada. Dám ju do ohňa. No sa pokúsim potom preniesť uhlík na iné táborisko, tu neostanem. Samozrejme oheň dôkladne uhasím, aby po mne neostala ani stopa. Takže tam mám kozonohu, idem si to zobrať. Prichystám si to a začnem pomaličky variť. Do ohňa musím stále fúkať, lebo drevo je navohnuté. Možno to na videu je počuť. Som nakrajal huby aj kozonohu, že to všetko vešusí. A ešte mi niekoľko kusov kozonohy ostalo, tak to si nechám na ráno. Pokúsim sa nájsť nejaké suché drevo a dá to do ohňa, poriadne to rozfúka, nech môžem konečne začať variť. Najem sa, spravím si čaj a potom sa presuniem na iné taborisko. Taká zaujímavá borovica. V budúcich videách budem rozprávať aj o liečivých účinkoch borovice, smreku a ďalších rastlinách. Chcel som aj nakamerovať, ako rozfúkavam uhlík, lenže statív, ktorý momentálne mám, mi nechcel držať, stále mi padal aj s mobilom. No a dopadlo to skoro tak, že uhlík mi skoro vyhasol, tak som to nekameroval. Čiže urobím samostatné video, keď budem robiť bow drill. Teda oheň trením za pomoci lúku. Tam v tých miestach, ako sú tie vrby, tečie potok. Čiže ešte potom si naberem vodu, prevarím. A keď pôjdem na druhé taborisko, tak budem mať dostatok vody, aby mi to vydržalo do druhého dňa. Dneska bolo horúco, čiže skoro liter a pol vody som vypil. Takže musím doplniť zásoby, aby mi to vydržalo aj na zajtra ráno, na ten zajtrajší čaj, raňajší, raňajky, ktoré chcem uvariť. Čaj z mety sa mi už uvaril, aj kozonoha s húbami je hotová, čiže mám hotové svoje jedlo. Oheň už pomaly dohorieva, tak keď sa najem, všetko to tu poopratujem, oheň uhasím a pôjdem si hľadať svoje táborisko. To ohnisko opravím tak, aby po mne neostala ani stopa. Tak idem vyskúšať tú kozonohu. Alebo takto to vezmem. A nie je to až také horúce. Je to v pohode. Keď sa takto pohybujete po prírode, prespávate vonku a chcete skúšať divoké byliny, tak najskôr si musíte zvyknúť na tú chuť bylin, na tú planú chuť. Neočakávajte nejaké zázračné chute, ale dá sa na to zvyknúť, je to úplne v pohode. Po prípade, keď poznáte ešte rôzne byliny, ktoré majú takú korenistú chuť, alebo rôzne huby, môžete si to tam dať. Tá polievka potom dostane rôznu chuť, ktorá by vám už mohla trošku podobať sa aj kuchyni, alebo polievkam, ktoré varíte doma. Prípadne si tam môžete dať nejaký bujon, ale ja to mám rád takto, v podstate na divoko, že si uvarím to, čo nazbieram a neberem so sebou zbytočne
hlúposti. Však na čo, keď príroda mi dokáže dať všetko, čo potrebujem. Takže ja sa idem navečerať a zbalím si potom veci. Ruksak, ešte ako za nohami ostala, tak to bude pravdepodobne na raňajky. A asi tým smerom sa niekde vydám hľadať taborisko. Vývar z húb a kozlnohy som už zjedol. Bolo to celkom výdatné aj chutné. Čaj z mety som si prelial do fľaše. Mám tam asi 4 litra. Budem si na večer popíjať. Takže paráda. Miesto, vlastne ohnisko som po sebe upratal. Všetko som dôkladne zahasil. Vodou, niekoľko litrami vody. Zahádzal hlinou. V podstate dal to do pôvodného stavu. Akurát tu po mne ostali len takéto hoblinky, keď som si strúhal tú ohnivú sadu. Ešte aj tam vzadu. Ale to prírode a zvieratám nejako neškodí. Ale ma trošku mrzí, že je to tu pospiľované a je tu v podstate taký ako keby bordel. No. Takže pobalím sa. Ešte mi kozlnoha ostala, to si dám pravdepodobne na raňajky. Asi aj s tou žihľavou uvidím, ako budem pociťovať hlad, lebo momentálne som sa fajn najedol, nič mi nechyba, som spokojný. Ešte ak po ceste nájdem nejaké šipky alebo maliny, tak tie si vezmem a tam si ako taký chutný dezert na večer. Vydám sa smerom na východ, tam si urobím tábor. No a tak pomaličky budem zakončovať svoj deň. Pozerám tak, že vidno oblaky, ale není zamračenie, čiže v noci by nemalo pršať alebo prísť nejaká búrka. Lebo po obede okolo asi 3-4 tu hrmelo, ale obišlo ma to, takže paráda. Prídem na taborisko. Na taborisko, vlastne na miesto, ktoré si nájdem. Uvidím, pravdepodobne viem asi, kde pôjdem. Tam si postavím celtu, vyťahnem veci na spanie a už budem len ležať, oddychovať a užívať si tú pohodu v lese, proste ten kľud a relaxovať. Prístrešok už mám hotový. Táto celta má rozmery 3x3 metre. Je to super tarp od Helikonu. Maskačom prevedený PL Woodland, čiže poľský maskač. Takto zhora som ju uchytil. Tuto ostrom. A ďalej tuto predu ešte. Nech tam mám taký pekný vchod. Taktiež je to uchytené ostrom. A vnútri zapnem si celý šesťčelovku. Je dostatok miesta pre dvoch, troch ľudí. Tam na ľavej strane vlastne budem spať. V pravej strane mám ruksak. Čiže toto bude dneska moja spálňa na túto noc. Sa teším. Mám ešte dostatok času. Je 19:05. Tak som si našiel ďalšie drevo, tak rozmýšľam, že si urobím ďalšiu ohnivú sadu. V podstate len tak si budem z nudy robiť uhlík. Dneska som to skúšal niekoľkokrát, asi 4 krát. Podaril sa mi jeden uhlík. Včera pršalo, tak vlastne kvôli tomu to bolo. Preto je bouldril taký pomerne dosť fyzicky náročný a musíte zvoliť tie vhodné materiály, aby sa vám to podarilo rozložiť. Teda aspoň spraviť ten uhlík, nie rozložiť oheň. Dôležité je spraviť uhlík a potom ho rozfúkať. Keďže včera tu bol dosť silný lejak, tak drevo je navohnuté a som vďačný aj za ten jeden uhlík, ktorý sa mi podaril hneď v podstate na prvý krát, z ktorého som rozfúkal aj oheň, z ktorého som si potom uvaril večeru, ktorá ma zasvietila
Stále sa cítim celkom sytý. Ten poľský maskáč perfektne maskuje v takomto prostredí. Tu sú liesky. Skojorieky sú popadané po zemi, tak sa asi do nich pozriem, či tam niečo je, že by som si dal nejakú menšiu svačinku. No a tu mám brezu, z ktorej si idem urobiť ohnivý vrták, ohnivú dosku. No a v plnej fľaši mám čaj, čiže si ho budem v kľude večer popíjať. To je ďalší krásny smrek. V podstate som tu dosť krytý z každej strany. Čiže keby v noci náhodou pršalo, tak lieskové listy ma dostatočne ochránia, aj keď mám celotu. Čiže paráda. Ešte čo sa týka stavania pri strežkov, tak sa vždy musíte poobzerať po okolí, že či tu nevedú nejaké zvieracie chodničky. Ja som okolie dostatočne skontroloval, nevedím tu žiadny chodníček ani stopu, čiže miesto vhodné na prístrešok, mal by som tu spať pomerne kľudne, bez toho by ma tu otravovali alebo vyrušovali v noci nejaké zvieratka. No a poprípade, ak prídu na nejakú návštevu, zvedavé veveričky alebo srny, tak bude to len pestrenie programu. No, idem sa ja pozrieť na tie lieskové oriešky, či už ich veveričky nezjedli. Ak nie, tak si ich dám ja a budem si v kľude popíjať čaj. Čiže môžem povedať, že dneska to bol celkom fajn deň. Cítim sa ani neunavený, som dostatočne najedený, cítim sa fajn. Zajtra ráno vstanem. Neviem, či budem niečo jesť. Ešte asi pobehám niekde po okolí, po prípade si možno nazbieram nejaké hríby, že by som si doma spravil praženicu s hríbami. Možno si vezmem aj žihľavu a ju taktiež použijem do praženice. Ráno vstanem, zbalím sa a v kľude sa pôjdem poprechádzať a potom pôjdem pomaličky domov. Dobré ráno, je 6.15 a v pozadí už počuť vtáčiky. Pozerám, že tam za stromami vidno hmu, takže dneska to bude opäť slnečný deň a práve sa mi tu spúšťa pavúk, čiže pravdepodobne tu bol v noci so mnou ubytovaný. Čo sa týka spánku, spal sa mi veľmi dobre, spal som možno čistých 6-7 hodín, čo je fajn, cítim sa oddychnutý. Nepociťujem taktiež žiadny hlad, ale ešte mám za sebou tú kozonohu zo včera, tak to si dám na raňajky. Prejdem sa trošku po okolí a potom pôjdem pomaly domov. V noci som počul aj nejaké zvieratka v pozadí, čiže asi nejakých 30-40 metrov po mojej ľavej strane som počul svine krochtať. A potom je tu pravdepodobne večer ešte aj po prícelte behala nejaká veverička alebo niečo také. Takto som spal, ešte chvíľku poležím, potom sa pomaličky zbalím a pôjdem.